mám taký pocit, že tam budú asi pretlaky, lebo ešte bolo dosť ľudí v lietadle. Prídu nejaký šiesti, ale doprava. Asi do Varsongu, či čo to je. Tu vidím dvoch. Dvaja idú do toho malého vedľa nás a dvaja sú hneď za tebou. No ja vidím ho tu. Bacha, ja nemám veci. No však tiež, ne? Kde išiel kamarát? Dupe pri mne. Stále dupe? Mhm, tu je na pravej strane odo mňa. Zaplotil. A má lepšiu zbraň. Povaj. No, išiel tam škúce. Išiel doprava za plotom. Ja nemám ani vestu. Ja helmu. Tu bude. Nemal by mať veľa. Oh, brokovnica skurvená. Bacha už z tej vedľajšej dediny. Od toho to môžu prichádzať. Kde? Však tam sa musel vyjebať najprv tí šesti. Tam padli tam dvaja. Ten jeden tým. Dvorka stopa. Seberem ho, seberem.
je trojková vesta. Som od nás sa shootinguje. Dva R-kové kompenzátory. Takže jeden či dva? Dva. Thank you. No, môžeme ísť veľmi. Prevezeme sa ten kúsok na motorke. Počkaj, že to chcem pozrieť, či nebude niečo normálnejšie. Tam som padal, ja nebol tam nič. Ja, tu sú hýly, more. Som nemal batok, nie? Ja. Ďalšie, kúkaj. Čo, nemáš hýly? Jo, čo? Už mám 4. Zadný kameň. Aha, tebe to zobralo, mne nie. Padol som na hlavu. OK. Ja som už vytrenal, nic môže. Ty padol na mňa podľa mňa, vieš, na mekke. Na mekke. Ešte si taký tlstý. Ideme do piči. Neviem, ale do mesta by sme vás nemuseli. Nie, ale aj tu hore sa strieľalo do piči. To radšej ty, než tuto v meste. Čo to robí tá motorka do piči? Sranduje. Z mesta. Pam, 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 pam. Jak nás môže vidieť furt? Neviem. Možno tam nemá textúry nikde. Nechám si SKS-ko do piči, neviem. Chcelo by to voláky granáty. Tu nie sú.
Tu je jeden na streche. Dobre, čo čulo? Musíme do zóny, zas. Zas? Ale kúsa. Teraz sme do jednej išli. Peši. Poďme peši. Budú musieť ísť aj tí mešťania. Ideme ich dočkať volať, ak ceste. No hlavne v zóne. A však tak, vieš. Tak, tak, tedy. Až, viem ho vypiť tú kávu. Už bude studená? Ah, no, že taká, no. Povedzme, že vlažná. Tak len polopekný budeš. Half nice. To áno. Half nice dvojka. A? A? Káristi. Auto. Židu. Mešťáriu židu. Tam nejak smerom okolo teba, no. Aha. Stáli? Tak ne. Nie. Kur piči. By veľa stromov bolo na strieľanie. No som ich nevidel prejsť cez tie stromy, len som ich počul. No tak nemusíme ísť potom k ceste. Ale zase hen tam do kopca, tam bude asi husto. I? Uvidíme. Či išli na do týchto barákov. Neviem, ja som naposledy videl z auto na 30-ku hore. No, mohli ísť akože viac do stredu, ale aj tam sú nejaké domy či čo. Na 125-ke ide auto, ale ďaleko. Však to, že či autom nešli sem do týchto barákov, ne? Ja som to auto nevidel, len som ho počul. Nejaké sa ťahajú, počkaj, či kde budú skákať. Jeden už vyskočil. No, ten sa tvári, aký by chcel ísť sem. Môže. Hej, aj to sem točí, nie? Ne, nejde viac na jenéčko. Sem asi nešli týto tým pádom. Ja sa, že nie. Metričík pada, nepotrebuješ? Mm-mm. A ide sem auto vláke. Ja. Že vypudíš. Druhý je tiež tam? Aha, už hej, hej. Malo by to buchnúť. Teraz si koho zabil? No toho druhého už. Aha. Ten čo odskakoval do piče. Dosť dlho to trvá, kým to buchne. Ah, či zhora. Na to. Dostal hity, uteká preč. Dobre, ja som ma trafil ešte trikrát s tým, to ty kokoda. On si pôjde kráčať ďalej. Hej. Celkom akože fúdny. Ovčko, je sedmičkové náboje, potrebujem ja. Tak zmizli všetky. Hej no, všetky som ujebal. Tento má ešte. Nehal som mu 120. No, aby ma neodjebali z hora, kým si hútnem. Nikdy. Mhm.
tá zóna. Uha. By sme sa mali aj ponáhľať, ty kokot. No jo. A tak z tejto strany to nepoje, tak rýchlo sa musím búcnúť. Mám ešte minútu. No, sme v pohode. Videl si niekoho? Vieš čo, som tam videl dopadať týpka, keď dopadal len ten jeden, akože na druhú stranu zóny. A volade by sa tu mal teda objaviť, ak neskapal. To bol potom ten vrtuľník asi. Áno, áno. Čiže jebať na ňu, musíme sa presunúť do zóny, potom ich môžeme zabiť. 20 seconds. Absolutne netuším kam ísť, do piči, či dole, či hore to bude. No, teraz budeme tak, že je tu dosť také otvorené krysta. No tak, ja neviem, pomer. Viac akože do lesa. No, počujeme nejaké výstrely z toho mestečka. Hej, ale je tu to... nejaké rozjebané autá. Hej, to Adam šoferoval. Tu zľava by mali prísť. Niekde by sme sa mali stretnúť. Nechceš šesku skoupu? Ja neviem, asi jebať. No, no, dobré. Sme to mohli teoreticky nejako dotlačiť do zóny, len čo tam je na konci tej zóny. Tam je voláky kovár. Tam aj moc shootinguje. Plade v tomto, 115. Hej, len za chvíľu by nám mali dezenty, ale sem. Idem bližšie. Nie, do zóny. Neviem ho dokončiť, už šiel. Kolega sa ešte len blíži ku skladu. Dvaja boli v tom sklade, takže to nebude. Aha, to kolega. Aha, tak druhý tým. To som dokončil. Zóna prípilná. Tyko, nevidím zatiaľ zo zóny ísť. Tak oni mohli ísť z hora. Ďalšia je v totálnej piči. Sú tam autá dole, ale sú tam aj pri tých autách. Zatiaľ stále dva týmy by tam mali byť. Tri ľudé. Ja by som asi nasadol do auta a išiel do zóny rýchlo. Niekde okolo mosta možno. Ty? Môžeme. Treba označiť, že kde. No to ja vôbec neviem, kde, neviem, ako to tam vyzerá. Poď po prívode asi. To sú prikamene. Sa nabustujem, pomaly sa budem presúdovať po prívode. Jop. To či pred nami nebudú voláky takýto, neviem zatím. Môžu byť aj nejakí moreplavci. Môžu, veru. Starec a dig more. O, mám také divné čiary na tej vode. Hej, no tam vzadu až. Hej. No teoreticky tu by sme vedeli prečkať vláko. No keď nedojde nejaký Jožin z Bážin. Tak asi áno.
Zrejme na most. Tam hľada. Auto pri nás. Za nami. Ne, počkaj. Dobre, nice. Piče, toho som nevidel, toho druhého. Kulomety, koľko stojí zbyt. Mám to taký pri, to sú nejaký pri moste. Dobre, poďme zónu. Možno uvidíme na tých pri moste. To vyjebať, vyjebať. Proste som nevidel nikoho. Bude možno dole pod, alebo tak dole za mňa. Koľko, 5 ľudí ešte? No. A ticho, zastal. Môže dojsť z každej piči. No tu by som dočkal, lebo potom nám už do chrbáta nedojde zo zóny. Tu už ide 5, to už by ich vybavilo, si myslím. No, hej, už by im to začalo brať. Lebo do štvorky im to nič robí. Hýluje. Usni sa. Máš dosť boostov. Mhm. Bacha, mám aj zo zadu, jak došli tí kokoti, ešte furt môže dobehnúť niekto. Si v nej není, tak ide pomaly. Hej no. Dobre, no tí primosti sa našli a tento tu je niekde za kopcom. No pomerne blízo. Dobre, z tejto strany sme asi safe. A my potom asi skúsme ísť k mostu, tam bude akože cover, vieš, tie zábradlé. Čo sa strieľajú s týmito, ne, čo sú tuto nad nami. Telo jebú po sebe. Uvidíme, jak to jebne. No, dobre to jeblo. Tu nemá žiadny kovár. A to bude aj stále v zóne, takže... Sme sa asi začnú niečo si kúkať. Možno? Dobre. Ten AV, či oni, čo to bolo, neviem, z toho M24, to neviem, či bol nad nami jeden, a hej, tí dvaja sú... pri moste, alebo naopak. Poďte, nech to tlačí. Rýchlejšie, Krista.
Nechcem sa moc vystrkovať, lebo ma uvidí jeden ten z hora. No však kľudne dočkaješ, dokým dojde zóna. Ja som tu za šutrom. Ešte stále to mohol obiehať dookola popri elektrike. Dobre, ty si v zóne, ja asi tiež. Zaskalujem nad tebou. Dobre, dobre. No. Tam je jeden. Neukazuj sa mi, ja si ho skúsim. Giličko mal. Hentí sú pri vode, vola kde. Tí idú nejak spodkom. Takže ma možno uvidia do piči. Tam sú dvaja za tou skalou. OK. Si v tej blúde? Mhm. Počkaj, už si hádže smoky. No, bacha, nedajú sa trafiť. Musím ísť k čeme teraz. Ne, to od vody nevidím nikde. Oj, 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 oj. Dobre, teraz sa jebu medzi sebou. Nemám helmu do piči. Beží sem. Ja jebem. Z druhej strany ti ide. Málo ma. Aha, beží, že ty ma dal. Je na 95. Vidíš ho. To sa hilnúť asi. Bohužiaľ mazol mu kokot. Hej. Ale aj nejak veľa vydrží. To hej. To len nezvyknú. O-o. Opa. Asi na self-res. Ale aj tak bol húževnatý dosť. Buzeran. Dobre mu tak. Sa skotoval do vody. To som teraz dostal takú medailu, ale...